Predstavme si takú proste úplne absurdnú situáciu. Človek si kúpi lístok na večerný koncert, slávnostne sa oblečie, usadí sa do toho luxusného zamatu v elegantnej sále a tak nejako očakáva, že orchester začne ladiť husle a violončela. Klasická predstava o umení, presne. Hej, presne tak. Namiesto toho ale na pódium vytiahnú nejaké obrovské drevené krabice s masívnymi plechovými ampliónmi. A keď tí hudobníci začnú točiť kľukami, tak sálou sa neozve nejaký, Beethoven, ale úplne ohlušujúci rachot. Znie to ako nejaký kríženec cirkulárky, lodnej sirény a úplne zúrivého prasaťa. To musel byť dosť šok. No jasné, a keď sa to zaskočené publikum ohradí, tak tí umelci naň začnú priamo z pódia kričať, že sú to zhnití syfilitici. Páni, tak to je... Akože znie to ako scéna z nejakého surreálneho filmu, ale toto sa reálne stalo a týmto vás chcem privítať pri našej dnešnej hĺbkovej analýze. Ja budem vašou dnešnou sprievodkyňou. A ja tu budem opäť na to, aby som dodal ten historický a analytický kontext z našich prameňov. Minulé skúmanie sme totiž skončili v takomto absolútnom tichu a tme pravejkej jaskyne. Hej, presne tak, ale dnes urobíme fakt obrovský skok. Presúvame sa priamo do takéhoto hlučného, pulzujúceho a dýmom zahaleného srdca priemyselnej revolúcie. Do moderny. Jasné. Do moderny. Naším dnešným cieľom je pochopiť, ako futuristi tak povediac ukradli zvuk továrňam. A ako sa z mechanického hluku vlastne stalo umenie? Z toho hluku, prečím si ľudia bežne na ulici zakrývali uši? Čo je, ak sa nad tým zamyslíme, jeden z vôbec najfascinujúcejších zlomov v kultúrnej histórii. A preto to dnešné bádanie sme zozbierali naozaj bohatý materiál. Máme tu historické manifesty, konkrétne od Luigiho Russola. Pozrieme sa na tú temnejšiu vojnovú stránku cez poéziu F.T. Marinettiho. Jasné, futuristi. Hej, presne. A pôjdeme aj do filozofie. Budeme ten sociologický a politický rozmer hluku analyzovať cez prizmu francúzskeho sociológa Jacquesa Attaliho. No a nakoniec to celé završíme v kontexte hudobnej histórie 20. storočia pri Edgarovi Varezovi. Takže máme pred sebou naozaj hlboký ponor. To teda máme. Hneď na úvod je totiž úplne kľúčové si uvedomiť jednu vec z týchto zdrojov. Hluk nikdy nie je len nejaký neutrálny fyzikálny jav. Akože nie je to len akustika. Presne. Nie je to len anomália v priestore. Je to vždy hlboký politický a spoločenský signál. To, ako spoločnosť pristupuje k hluku, ako ho toleruje alebo naopak potláča, to je proste odraz moci. Dobre, to znie trochu teoreticky, tak si to poďme hneď preniesť do nejakej hmatateľnej reality. Jasné. Ešte predtým, než sa z hluku stalo niečo, čo by niekto chcel dobrovoľne, počúvať v koncertnej sále, bol to vlastne obrovský šok. Bolo to paralyzujúci šok pre spoločnosť. Zdroje tu uvádzajú napríklad francúzskeho spisovateľa Stendhalha a on už okolo roku 1830 zachytil tento moment s takou neuveriteľnou presnosťou. Opisuje tam, ako vstúpi do dovtedy úplne idylického, tichého, provinčného mestečka, kde bolo počuť fakt len maximálne tak šuchot listia alebo možno, klepot konských kopíc. Sem tam nejaké zvony na kostolnej veži. Hej, presne. A zrazu týmto tichým mestečkom otrasie chod takého obrovského priemyselného stroja. Tie ťažké kladiva tam padajú s takým obrovským rachotom, až sa fyzicky trasie dlažba pod nohami. Ten fyzický dopad hluku. A do toho popri tom mladé dievčatá v tomto neúprosnom rytme spracovávajú železo. Nie je to len zmena zvuku, je to proste brutálny fyzický útok na zmysly. Stendhal tam zachytil ten bod zlomu však, ten moment, kedy priemysel prvýkrát surovým spôsobom narušil rytmus ľudskej psychiky. Zvuková krajina vlastne stratila svoju nevinnosť a z ticha sa stal luxus. Ja si to predstavujem tak, ako keby človek celý život žil v nejakom úplne dokonalom tichom lese a zrazu mu priamo pod oknom postavia hlučnú 6-prúlovú diaľnicu. Hej, presne, to je skvelé prirovnanie. Ten ľudský mozog nebol na kontinuálny mechanický hluk evolučne vôbec pripravený. A naše historické záznamy idú ešte ďalej. Čo tam máme? Napríklad taký spisovateľ D.H. Lawrence, ten o 80 rokov neskôr, niekedy okolo roku 1915, poukazuje na ďalšiu fázu,
ešte zákernejšiu. Zákernejšiu? Ako to myslí? On si všíma robotníkov, ktorí pracovali na poliach pri takých tých obrovských ťažných motorov a párnych strojov. A konštatuje, že ten rytmický, neprerušovaný chod motorov sa pre nich stal doslova narkotikom pre mozog. Počkaj, narkotikom? Hej, narkotikom. To znie ako keby ten hluk fungoval ako nejaká chémia. Ako presne k tomu dochádza? Prečo by mal mozog reagovať na zvuk motora nejakou intoxikáciou? No, ten mechanizmus je zakorenený v tom, ako náš nervový systém spracováva podnety. Ak sme vystavení nárazovému zvuku, proste niečomu nečakanému, mozog vyplaví adrenalín. Jasné, taká tá reakcia útok alebo útek. Presne tak. Ale stroj funguje úplne inak. Stroj nezastavuje, vydáva neustálú, úplne strojovo presnú vibráciu s nízkou frekvenciou. A ak je človek v takomto prostredí hodiny, dní, mozog sa s tým musí nejak vyrovnať. Aby sa nezrútil. Presne. Aby predišiel zrúteniu z neustáleho poplachu, začne tie signály jednoducho tlmiť. Nervová sústava sa adaptuje a mozgové vlny sa začnú synchronizovať s tým rytmom. Aha, takže to vyvoláva akýsi trans. Takže monotónny hluk prekríči vnútorný monológ človeka. Zastaví to sebareflexiu. Ten hluk už nie je len vonkajší rušivý element. On začal fyziologicky prenikať do nervovej sústavy. Takže to pôsobí doslova ako taká zvuková anestézia. Útek vlastne nebol možný, pretože stroje sa rozširovali úplne všade. A tu sa asi dostávame k tej fascinujúcej otázke, že ako sa s týmto šokom kultúra nakoniec vyrovnala. Áno, a odpoveď je veľmi prekvapivá. Pretože namiesto toho, aby umelci pred tým hlukom nejako kapitulovali, urobili presný opak. Rozhodli sa, že ho budú oslavovať, že z nepriateľa spravia nástroj. A tu prichádza na scénu rok 1913. Taliansko a maliar, ktorý sa volal Luigi Russolo. Tento moment ma na tých našich zdrojoch neskutočne bavil. Russolo vydáva prelomový manifest, ktorý sa volá Umenie hluku. V originále L'arte dei rumori. Áno, a jeho vyhlásenie je na tú dobu absolútne proste radikálne. On tvrdí, že hudba takého Beethovena alebo Wagnera je síce pekná, ale pre moderného človeka je už vlastne mŕtva. Nedostatočná. Jeho argumentácia je pritom prísne logická, aj teď vtedy to znelo úplne kacírsky. On tvrdil, že príroda bola po tisícročia v podstate tichá. Hej, a ľudstvo poznalo len málo zvukov. Jasné, klasická hudba sa vyvíjala v tomto tichom svete a vytvorila si úplne úzke spektrum takých dokonalých čistých tónov. Umelo ich vyčlenila zo zvukového chaosu. Lenže potom prišlo 19. storočie. A stroje priniesli hluk, ktorý absolútne ovládol svet. Orchester s tými svojimi precízne naladenými huslami už podľa neho vôbec nedokázal zachytiť tú dravú energiu modernej doby. Takže jeho riešenie bolo, že by sme namiesto symfónií v uzavretých sálach mali radšej počúvať samotné mesto. Električky, brzdy, spalovacie motory, kričiace davy. To je tá nová symfónia. Ale on nezostal len pri teoretizovaní. To je na tomto najlepšie. Spolu s ďalším futuristom, Ugom Piattim, začali konštruovať fyzické stroje na hluk. Vytvorili celý arzenál bizarných nástrojov, ktoré pomenovali Intonaru Mori. Intonaru Mori, hej? A tie ich názvy sú jednoducho fantastické, znejú ako z nejakého komiksu. Boli to veľké drevené debny, trčali z nich kľuky. Mali tam rodiny nástrojov ako ulatulatóri, čo sú nejakí vytýkači alebo zavíjači, potom rombotátori, teda hučiaci, krepitátori, čiže praskajúci, alebo gorgoliatóri, kloktajúci, ako katalóg šialeného vedca. Tieto kategórie mali systematicky pokrývať celú škálu tých industriálnych ruchov od hlbokého dunenia až po vysoké škrípanie kovu. Dobre, ale tu sa musím zastaviť a priniesť trochu skepticizmu z pohľadu bežného človeka. Ak tieto stroje mali len napodobňovať zvuk továrne alebo, ja neviem, zvierat, prečo to vôbec nazývať umením? To je dôležitá otázka. Nebola to len lacná mechanická imitácia. Akože ak si chcem vypočuť zvuk električky, tak sa postavím na ulicu, nie. Prečo by to prenesenie hluku na pódium robilo z neho umenie? Toto je absolútne kľúčová výhrada a presne s týmto problémom Russovo vo svojej teórii zápasil. On veľmi jasne deklaroval, že sa musí vyhnúť čistej imitácii. Keby len nahrali hluk z ulice a pustili ho v sále, tak by to nebolo umenie. Bola by to len dokumentaristika. Jemu nešlo o kopírovanie. Išlo mu o ovládnutie toho hluku. A tu vstupuje do hry taký ten zásadný akustický pojem enharmónia. Enharmónia. Poďme to vysvetliť bez nejakého ťažkého akademického žargónu. Čo to znamená, keď niekto točí kľukou na nejakej drevenej debni?
Dobre, tak si predstavme klasický klavír, hej? Mhm. Klavír má klávesy. Keď stlačíš kláves, zaznie jeden konkrétny, presne ohraničený tón. Potom je medzera a nasleduje ďalší kláves. Zvuk je proste rozkúskovaný na nejaké kroky. Jasné. Schodíky? Presne tak. Enharmónia ale znamená plynulý, neprerušený prechod medzi tými výškami, glissando. Príkladom je zvuk sirény, ktorý začne dole a plynule stúpa úplne nahor, bez prerušenia. Aha. A tieto stroje Intonaru Mori mali na vrchu páku, ktorou ten interpret mohol plynule meniť napätie a tým pádom aj výšku toho hluku. Počkaj, takže človek mohol zobrať ten drsný, kovový škripot a vďaka páke ho vedel kontrolovať? Hej, nechať ho stúpať a klesať v presne určenom rytme. Aha, takže to už nebola len náhodná rana. Russolo vlastne hluku priradil tónovú výšku. Hluk prestal byť chaosom a stal sa materiálom. Presne toto je ten posun od hluku k umeniu. Hluk z továrni ľudí dovtedy ovládal. Bol to symbol nadvlády stroja nad človekom. Ale ako náhle ten hluk izoluješ, dáš mu výšku a zahráš ho presne vtedy, kedy chceš, Tak sa tá dynamika moci prevraca. úplne sa prevráti. To je ako keď vás niekto hodí do rozbúrenej rieky. Najprv sa topíte, voda do vás udiera, je to nepriateľ. Ale potom tú energiu skrotíte, postavíte priehradu a využijete ju na poháňanie vlastnej turbíny. Futuristi chceli postaviť hydroelektráreň z toho hluku. Lepšie by sa to povedať nedalo. Bol to vlastne estetický triumf nad strojom. Lenže keď už hovoríme o strojoch a energii, musíme prejsť aj k oveľa temnejšiemu využitiu techniky. Vojna. Hej, stroje sa nevyužívajú len na výrobu a futuristický zvuk nebol len o továrniach. Bol priam toxicky previazaný s militarizmom. O slovo sa hlási vojna a F.T. Marinetti. Ideologický líder futurizmu. Jeho prístup k hluku bol podstatne agresívnejší. On bol vojnou proste posadnutý. Vnímal ju ako jedinú hygienu sveta. To je samo o sebe dosť desivé. To teda je. Marinetti svoje reportáže z obliehania Adrianopolu pretavil do tej slávnej básne Zang Tumb Tumb. Snažil sa ten jazyk úplne rozbiť, aby znázornil čistý zvuk vojny. Zang Tumb Tumb, rachot gulometov, šrapnely. Smrtiaci hluk bol pre nich symbolom odvahy. A tu sa dostávame k bodu, ktorý celú túto históriu prepája s tou filozofiou, ktorú sme spomínali na začiatku. Francúzsky filozof Jacques Attali. Ten sociologický rozmer. Presne. Attali vo svojej knihe odmieta myšlienku, že by bola hudba len zábava. Tvrdí niečo radikálne. Hudba a organizácia hluku sú vždy hlboko politické procesy. To, aké zvuky sú harmonické a aké sú zakázané, kopíruje distribúciu moci. Hej, zdroje ho tam dokonca citujú, že hudbu prirovnáva k nejakému simulakru obete. To znielo ako z okultnej knihy. Znie to tak, ale má to oporu v antropológii. V primitívnych spoločnostiach sa na potlačenie chaosu využívala fyzická obeta. Zvieraťa alebo človeka? Hej. Išlo o rituálne usmernenie agresivity, no a Attali tvrdí, že moderná spoločnosť to nahradila zvukovými rituálmi. Koncert je miesto, kde dirigent alebo interpret usmerňuje násilie zvuku. Organizuje ho. Kto kontroluje zvukový priestor, ten má moc. Takže orchester ovládajúci divoké tóny symbolizuje štát, ktorý ovláda chaos v spoločnosti. Presne. Ale ako sa to spája s Russolom z roku 1913? Attali tvrdí, že hudba funguje ako proroctvo. Proroctvo? Hej, pretože hudba pracuje s nehmotným materiálom, mení kódy oveľa rýchlejšie ako reálna politika. Umenie je sociálny seizmograf. Russolo v roku 1913 vpustil brutálny priemyselný hluk do umenia. A o rok neskôr vypukla Prvá svetová vojna. Presne. Nebolo to len šokovanie buržoázie. Bola to zvuková predzvesť hrôz, ktoré udreli v roku 1914. Zvukový prorok zákopovej vojny. Pani, to je neskutočne silný koncept, že to umenie predpoveda realitu, kým sa reálne inštitúcie zrútia. No dobre, ale ako na toto proroctvo reagovalo publikum? Násilne. Historické kroniky sú plné až komických momentov. Zdroje spomínajú tú jednu úžasnú anekdotu o koncerte Intonaru Mori. Na pódium muzikanti vážne točia kľúkami, hluk ako v oceliárni a publikum, zvyknuté na valčíky, to proste nezvládlo. Nezačali len bučať, oni začali na hudobníkov hádzať uhlie. Kusy uhlia lietali na pódium.
A do toho tam stojí Marinetti a namiesto upokojovania huláka na divákov tie najvulgárnejšie urážky. Vraj na nich kričal, že sú to zhnití syfilitici. Bol to úplný chaos. Stred dvoch nekompatibilných svetov a vieme, aký bol nakoniec osud tých samotných fyzických strojov. Tragický však. Veľmi ironicky, neuchytili sa masovo a nakoniec boli zničené pri bombardovaní v Paríži počas druhej svetovej vojny. Zhoreli, pohltené presne tým deštruktívnym vojnovým hlukom, ktorý kedysi tak oslavovali. Fyzicky síce zanikli, ale tá myšlienka, tam už bola vypustená z fľaše. Prežila aj bombardovanie a túto štafetu preberajú ďalší, konkrétne Edgar Varese. On sa dokonca odmietal volať skladateľov. Odmietal aj slovo hudba. Hej, začal používať termín organizátor zvuku. Znie to ako povolanie fyzika. A on k zvuku pristupoval ako k hmote. Už nepoužíval páku na melodickú kontrolu. Prišiel s konceptom zvukových más. Zvuk si predstavoval ako masívny blok energie, ktorý sa pohybuje v priestore, naráža a mení textúru. Nerozlišoval hudbu a hluk. Všetko bol materiál. A jeho cieľom bolo tento materiál zorganizovať v čase a najmä v priestore. Už sa presúvame do roku 1958 na Expo v Bruseli. Varese tam pre pavilión spoločnosti Philips vytvoril dielo Poeme Electronic. Spolupracoval s architektom Le Corbusierom. A ten pavilión vôbec nevyzeral ako bežná budova. Ako taký gigantický, asymetrický stan. Architektúra a zvuk vznikali súčasne ako jeden organizmus. A to technologické riešenie, do stien bolo zabudovaných 350 reproduktorov. Dotedy bola hudba vždy frontálna. Prichádzala z jedného smeru, ale tu vďaka tým páskam dokázal presne kontrolovať, odkiaľ hluk vychádza a kam cestuje. Zvuk doslova cestoval. Divák stal vnútri a počul rachot, ktorý mu letel nad hlavou, odrazil sa a roztrieštil mu za chrbtom. Zvuk sa stal trojrozmerným. Komponoval priestorovú akustiku. V roku 1958 to bol pre ľudí absolútny šok. Hluk sa stal rovnocenným partnerom tradičnej melódie. Ak by sme to teda mali celé nejako zhrnúť, vidíme, že zatiaľ, čo sa človek v minulosti zvuku bál a v 19. storočí ním bol intoxikovaný, moderná doba sa ho naučila skrotiť. Futuristi vymazali čiaru medzi umením a všednosťou. Už nezáleží, či zvuk pochádza z drahých huslí alebo z roztrieskanej továrne. Každá dielňa môže byť orchestriskom, ak máme odvahu ten zvuk vedomým zámerom organizovať. Je to len zmena uhla pohľadu. Keď prestaneš vnímať hluk ako odpad a začneš ho počúvať ako materiál, otvorí sa ti nekonečná paleta. A to nás logicky vedie k téme nášho ďalšieho skúmania. Ak raz oslobodíš hluk, čo ti bráni urobiť presne to isté s jeho absolútnym opakom? S tichom. Na budúce sa pozrieme, ako túto slobodu zobral John Cage a hnutie Fluxus. Ako sa ticho stalo najhlučnejším umeleckým gestom. Ale predtým, než to dnes uzavrieme, cítim, že tu zostala visieť jedna mimoriadne ťažká otázka. Súhlasím. Musíme sa vrátiť k Attalimu a jeho teórii, že hudba prorokuje budúcnosť. Pretože ak ten mechanický hluk v roku 1913 tak presne predpovedal svetové vojny a mechanizáciu života, musíme si túto rovnicu aplikovať na dnešok. Akú budúcnosť ľudstva nám prorokuje dnešná hudba? Tá komerčná hudba je dnes z obrovskej časti generovaná algoritmami. Je chirurgicky vyčistená, autotunovaná do absolútnej robotickej presnosti a poskladaná zo zlomkov digitálnych dát. Aký druh kontroly a odsudzenia nám teda táto algoritmická, perfektne sterilná zvuková krajina prorokuje? To je proste otázka, na ktorú si asi každý musí odpovedať sám, v tichu. Tá obrovská továreň možno nikdy nezmizla, len sa, zmenila na neviditeľné dátové toky. Ďakujeme, že ste s nami absolvovali toto zvukové skúmanie a tešíme sa na ďalšie spoločné odhaľovanie súvislostí.